Srdce každého motoristu, ale aj laika, doslova vždy poskočí pri pohľade na krásne a naleštené historické vozidlá. Obyvatelia, ale aj návštevníci obce Vysoká nad Kysucou mali takúto možnosť sobotu 27. júla. Obec bola totiž súčasťou trasy 27. ročníka spanilej jazdy Beskydskou krajinou Beskyd Rally 2024 Memoriál Ladislava Dlhopolčeka. Múzeum na kolesách obcov nielen prešlo, ale na námestí v centre obce malo i svoju plánovanú zastávku. Prvé historické vozidlá začali do centra obce prichádzať presne podľa časového itineráru už o 10. hodine a v priebehu niekoľkých minút sa celé námestie absolútne zaplnilo nevídanou krásou 110 historických vozidiel. Pre posádky historických vozidiel obec Vysoká nad Kysucou vo výstavných priestoroch kultúrneho domu pripravila malé občerstvenie. Zatiaľ, čo sa nádhernými historickými vozidlami kochali celé 2 hodiny všetci návštevníci, ktorí si nenechali újsť túto jedinečnú príležitosť, pre ich posádky bol pripravený sprievodný program. V sále kultúrneho domu si mohli vypočuť prednášku starostu obce o americkom astronautovi a poslednom človeku na mesiaci, Andrewovi Eugeneovi Cernanovi, ktorého korene siahajú do Vysokej nad Kysucou, a o americkom vesmírnom programe. Majitelia historických vozidiel taktiež využili možnosť navštíviť i originálnu biblickú záhradu, po ktorej ich odborným výkladom sprevádzal pán farár. Tesne pred 12. hodinou opäť zaburácali motory a kolóna historických vozidiel sa pohla smerom do Turzovky na svoju ďalšiu zastávku do obce Korňa. Sobota 27. júla bola posledným tretím dňom 27. ročníka spanilej jazdy Beskydskou krajinou Beskyd Rally 2024 Memoriál Ladislava Dlhopolčeka a preto sa v hoteli Bauer v obci Bílá konalo o 9. hodine jej záverečné vyhodnotenie. Hlavný organizátor podujatia Václav Dostálek a technický riaditeľ Martin Dlhopolček okrem slávnostného ukončenia tohto ročnej edície Beskyd Rally odovzdali i ocenenia vybraným posádkam či výnimočným jednotlivcom. Príležitosť odovzdať ocenenie dostala i obec Vysoká nad Kysucou v zastúpení starostom obce, ktorý za celkový vzhľad vozidla, jeho eleganciu a nádherné dobové kostýmy posádky ocenil vozidlo Lagonda V12 z roku 1939, ktorého majiteľom je Jiří Kašpar. Všetkým milovníkom a nadšencom, ktorí takouto formou zachovávajú historickú krásu, želáme ešte mnoho šťastných kilometrov a nech svojou návštevou miesta obcí vyvolávajú minimálne toľko nadšenia, ako tomu bolo vo Vysokej nad Kysucou. Snáď dovidenia o rok.